Bratia, sestry, priatelia, pozdravujem vás z tohto miesta, v mene našeho pána Ježiša Krista. Toho, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde. A všetkým vám prajem požehnané nedelné ráno. Aj dnes budeme pokračovať v kázaní Božieho slova. A moja túžba je, aby naše uši boli pripravené počuť Božie slovo. Tak ako Pán Ježiš hovoril, kto má uši na to, aby počul, nech počuje. A verím, že my dnes chceme počuť Božie slovo, pretože Božie slovo je Božia vola. Božie slovo je Božia rada, ako máme chodiť po Božích cestách. A o tom budeme aj dnes hovoriť, že máme počúvať Božie rady, aby sme mohli chodiť po Božích cestách. A toto nám prinesie požehnanie do našich životov. Takže skôr ako pôjdeme do Božieho slova. Modlíme sa, bratia a sestry, spoločne. Pane, ďakujeme ti za dnešný deň. Ďakujeme ti, že aj dnes si môžeme otvorí tvoje slovo, že aj dnes môžeme sa zamýšľať nad tvojim slovom, že dnes môžeme študovať tvoje slovo, pretože vieme, že tvoje slovo je tvoja vola. pretože vieme, že tvoje slovo je tvoja rada, ako máme žiť, aby sme chodili po tvojich cestách. A to je, pane, naša túžba, aby sme nekráčali po ceste hriešnikov, ale aby sme kráčali po tvojej ceste, aby sme naplňali tvoju vôľu, aby ty vždy si bol oslavený v našich životoch. Tak aj dnes toto slovo, pane, nech prenikne do nás, nech toto slovo prinesie nám užívanie nech sa nasytíme z tohto slova a nech toto slovo nám prinesie duchovnú silu, aby sme ťa mohli nasledovať tak, ako ty chceš, aby sme kráčali za tebou. Aby sme mohli niesť hojne obocia, aby ty si bol oslávený vo všetkom v našich životoch. Amen. Takže, bratia a sestry, dnes si otvoríme žálm prvý a budeme čítať na úvod prvý a tretí verš. Blahoslávený muž, ktorý nechodí podľa rady bezbožných. Na ceste hriešnikov nestojí a na stolici posmievačov nesedí. Ale má záľubu v zákone hospodinovom a o jeho zákone rozmýšľa dňom i nocou. A bude ako strom zasadený nad potokmi vody, ktorý dáva ovocie svojim časom, ktorého líst nevedne a všetko, čokoľvek bude robiť, podarí sa mu. Aby sme mali ešte lepší obraz o tom, čo sme čítali, chcel by som tieto verše prečítať aj z anglického prekladu Amplified Bible. A tam je to napísané takto. Požehnaný, šťastný, spokojný, prekvítajúci a závideniahodný je muž ktorý nechodí a nežije podľa rady bezbožníkov, nenasleduje ich plány a ich zámery, ani nestojí na ceste, po ktorej chodia hriešnici, ani nesedí, neoddychuje a neodpočíva tam, kde sa schádzajú pohrdači a posmievači, ale má rozkoš a záľubu v zákone pánovom a o jeho zákone, prikázania, hradách a vyučovaniach pravidelne premýšľa, uvažuje o nich a študuje ich dňom aj nocou. A bude ako strom, pevne zasadený a strážený pri vodných tokoch, pripravený prinášať ovocie vo svojom čase. Jeho list nevybledne ani nezvedne. A všetko, čo robí, bude prosperovať. Takže sú to úžasné slova a chcel by som, aby dnes sme hovorili o tom, čo to znamená byť blahoslavený. Keď sa pozrieme na to originálne hebrejské slovo eser, ktoré je použité v tomto žalme, ktoré my prekladáme ako blahoslavený, toto slovo znamená šťastný alebo aký šťastný. Šťastný je to muž. Aký šťastný je to muž. Takisto aj pán Ježiš používal toto slovo, ktoré my prekladáme ako blahoslavený mnohokrát a pri svojej kázni na vrchu, keď hovoril o blahoslavenstvách, blahoslavený pokorný, blahoslavený tichý a tak ďalej, tam je použité grécke slovo, pretože Evangelia boli písané v gréčtine a je tam slovo Makarios, čo znamená takisto šťastný, alebo ten, ktorý sa má dobre, alebo ten, ktorý je požehnaný. Ale nie len požehnaný, ale nadmieru požehnaný. Takže vlastne to slovo, ktoré my prekladáme ako blahoslavený, či v novom alebo starom zákone, vlastne znamená šťastný ten, ktorý sa má dobre, ten, ktorý je požehnaný, ktorý je nadmieru požehnaný. A takto by sme mali tomu slovu rozumieť aj my. Je pravda, že vo väčšine tých slovenských prekladov, či je to evanielický, katolický, ekumenický, alebo aj roháčkov preklad, je použité slovo blahoslavený. Len dva preklady, pokiaľ viem, a to preklad nádej pre každého a botekov preklad, skutočne používa to slovo šťastný. Ten preklad bláhoslavený, je dosť nevhodný. Väčšina ľudí nepozná význam tohto slova, len vedia, že nejako sa to asi spája s náboženstvom. A povedzme si aj my pravdu, ak počujeme slovo bláhoslavený, predstavujeme si pod tým niekoho, koho blahoslavíme, niekoho, koho oslavujeme, alebo dokonca niekoho, koho uctievame. Ale toto nie je to, čo toto slovo naozaj znamená. Pozrime sa do Lukáša, 1. kapitola, 48. a 49. verš. Pána Mária, keď počala z Ducha Svetého a keď išla k svojej príbuznej Alžbete a stretla sa s ňou, vtedy povedala tieto slova. Hľa, odteraz ma budú blahoslaviť všetky pokolenia, pretože veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný a sveté je jeho meno. Ak by sme mali tomu slovu blahoslavený rozumieť, tak ako som hovoril pred chvíľou, znamenalo by to, že Mária hovorí, odteraz ma budú oslávať, odteraz ma budú blahoslaviť, odteraz ma budú úctievať všetky pokolenia. Ale toto nie je správny preklad. Správny preklad je, odteraz ma budú volať šťastnou a požehnanou, pretože veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný a sveté je jeho meno. Vieme dobre, bratia a sestry, že Boh je háklivý na to, aby sme uctievali iba Jeho. Boh nechce, aby sme uctievali a chválili a oslavovali človeka ani nikoho iného, iba Jeho samotného. Preto vidíme, že nie je moc dobrý a šťastný tento preklad blahoslavený. Zabudneme na takýto pohľad, na toto slovo a osvojme si ten správny význam toho slova blahoslavený, čo znamená šťastný, ten, ktorý sa má dobre, ten, ktorý prosperuje, ktorý je požehnaný. A teda, keby sme si dali otázku, alebo keby ste dali otázku ľuďom okolo seba, kedy si šťastný, tak asi by sme dostali rôzne odpovede, mnohí by asi povedali, že šťastný som vtedy, keď som zdravý. Šťastný som vtedy, keď som bohatý, keď mám dostatok všetkého. Šťastný som, keď mám dobre zamestnanie. Šťastný som, keď mám dobrú rodinu. Vtedy som šťastný, keď mi nič nechýba. Čiže... Ľudia sa väčšinou dívajú na tie materiálne veci. Možno niekto povie, šťastný som vtedy, keď mám duševnú pohodu. A naozaj fyzická aj duševná pohoda spôsobuje človeku pokoj a vtedy človek môže byť šťastný. A kto by nechcel mať toto všetko? Ale ak sa pozeráme do Božieho slova a na to, čo Boh hovorí o tom, kto je bláhoslavený, tak vidíme, že Boh poukazuje na niečo úplne iné. A teda za prvé, čo vidíme, čo Boh hovorí. Bláoslavený je muž. A teda je dobre povedať, že nie len muž, ale aj žena. Môžeme to prekladať ako bláoslavený je ten, bláoslavený je človek, ktorý nechodí podľa rady bezbožných. To znamená, požehnaný je to človek, šťastný je to človek. Ten človek sa má dobre, ktorý nechodí podľa rady bezbožných. A to je božia vôľa, aby sme nechodili podľa rady bezbožných. Ale ak nechceme chodiť podľa rady bezbožných, mali by sme si najprv povedať, teda kto sú to tí bezbožní ľudia. Jednou vetou by sa dalo povedať, že bezbožní ľudia, to sú tí ľudia, ktorí žijú bez Boha. A keď sa na to takto pozrieme, tak skutočne vidíme, že to je veľké množstvo ľudí, ktorí žijú okolo nás. Pretože byť bezbožný, to nie sú len tí exemplárni hriešnici a prevrátení ľudia, o ktorých vieme, že títo ľudia hrešia proti Bohu. Nie sú to tiež len tí, ktorí neveria v Boha, ktorí stoja proti Bohu. Bezbožný človek je každý človek, ktorý žije bez Boha. Inak by sa to dalo tiež povedať, že je to každý človek, ktorý žije bez Krista. Pretože pán Ježiš povedal, že nikto nepríde k otcovi len cez neho. Nikto nespozná otca, ak nemá syna. Kto nemá syna, nemá ani otca. Pretože bez Krista človek nemôže spoznať Boha. Ak niekto nemá vzťah s pánom Ježišom Kristom, ak niekto nežije vo vzťahu s ním, nemôže žiť ani vo vzťahu s otcom. Môže byť bezbožníkom aj náboženský človek, ktorý možno pozná to, čo Boh hovorí, pozná Božie slovo, pozná Boha ako takého, ale nemá s ním vzťah a nekoná podľa toho, čo je Božia vôľa. Nechodí podľa Božej rady. A preto je zaradený medzi bezbožných ľudí a my potrebujeme sa na to takto dívať. My neodsudzujeme nejakého človeka, nesúdime ľudí, ale musíme sa na bezbožnosť dívať tak, ako o tom hovorí Božie slovo. A keď sa na to takto pozeráme, tak vidíme, že Okruh týchto bezbožných ľudí okolo nás je naozaj veľmi veľký. A preto si musíme dávať pozor, aby sme nechodili podľa rady takýchto ľudí. Bože Slovo nám jasne hovorí. Ak chceš byť požehnaný, ak chceš byť šťastný, ak chceš byť radosný, ak chceš byť ten, ktorý prosperuje, nesmieš chodiť podľa rady bezbožných ľudí. A nie že nesmieš chodiť podľa rady bezbožných ľudí, ale nemali by sme ani len počúvať tieto rady. Pretože začína to vždy počúvaním. Najprv počúvame a potom podľa toho konáme. A ak si uvedomujeme to, aký veľký okruh týchto ľudí je okolo nás, musíme naozaj si dávať veľký pozor. Skutočne neodsudzujeme ľudí, ako som už hovoril. My sa nepovyšujeme nad ľudí, my nad nikoho sa nepovyšujeme, ale rozhodli sme sa, že nebudeme počúvať ľudí, ktorí žijú bez Boha. Mnohokrát ste to možno už zažili, že keď ste sa rozhodli, že ste vydali... Bohu svoj život, že ste sa rozhodli nasledovať pána a počúvať jeho, mnohí vás nazvali pyšnými a hovorili o vás, že sa povyšujete nad iných, ktorí to vidia inak. My sa nepovyšujeme nad nikoho, ale jednoducho sme sa rozhodli, že nebudeme chodiť podľa rady ľudí, ktorí nežijú s Bohom, ale nás bude viesť niekto iný. A rozhodli sme sa, že nás bude viesť Pán, že nás bude viesť Boh, že nás bude viesť Božie slovo, že budeme chodiť podľa rady Božieho ducha. V Evangeliu Jána 16.13 Pán Ježiš hovorí, keď však príde On, duch pravdy, uvedie vás do celej pravdy, lebo nebude hovoriť sám od seba, ale bude hovoriť, čo počuje a zvestuje vám aj to, čo príde. Na jednom mieste pán Ježiš hovorí, že nám pošle tešiteľa. A ten tešiteľ, to slovo tešiteľ sa preklada tiež ako radca. Ja vám dám toho, ktorý vám bude radiť a podľa tejto rady vás bude aj viesť. A je to duch svety, ktorý nás vedie, pretože on nás vedie podľa Božieho slova, pretože on nás vedie podľa Božej vôle, pretože nás vedie po Božích cestách. A my sme sa rozhodli nechodiť podľa rady ľudí, ktorí žijú bez Boha, pretože chceme byť požehnaní, pretože chceme byť šťastní, pretože chceme byť prosperujúci, ale rozhodli sme sa chodiť podľa Božej rady. A viete, okolo seba dnes počúvame častokrát to, že máme počúvať rady odborníkov. Napriek tomu, že povstávajú mnohí falošní odborníci, mnohí v úvodzovkách zlí radcovia, my nepopierame, že existujú odborníci v tomto svete, že existujú odborníci na rôzne oblasti života, že takíto ľudia sú a my to nepopierame a skutočne si vážime takýchto ľudí. Ale Božie slovo nám jasne hovorí, že máme hľadať na prvom mieste rádu u svojho Boha. Niekedy si myslíme, že Boh nám môže radiť len v niektorých veciach, ale v iných veciach potrebujeme odborníkov, ľudí okolo nás, aby nám radili. Ale tu sme čítali o duchu pravdy, o duchu svetom, o našom radcovi, ktorý nás má uviezť do celej pravdy. Alebo ako hovoria iné preklady, do každej pravdy. A tak by sme naozaj, bratia a sestry, Mali sa zamerať v prvom rade vždy na Boha samotného, na jeho ducha, na jeho radu, na to, čo hovorí on. Lebo o nás chce a o nás aj vie uviezť do každej pravdy, ktorú potrebujeme poznať. Viete, teraz položím niekoľko otázok. Naozaj nechcem nič povedať, chcem len, aby sme si na základe týchto otázok vo svojom srdci dali odpovede. Je lekár človek, ktorý lieči telo odborníkom, samozrejme, že áno, pokiaľ teda nebereme nejakých šarlatánov. Lekár, vyštudovaný lekár, ktorý lieči telo, je skutočne odborníkom. Ale otázka je, nie je náš Boh, ktorý stvoril človeka, ktorý stvoril toto naše telo väčším odborníkom. Otázka je, je psychiatr, ten človek, ktorý, poviem to tak, lieči dušu. Je to odborník? No, tu na to už je nie je vždy celkom jasné, či je to odborník, ale väčšina z nich naozaj sú odborníkmi a nepopierame ich odbornosť. Ale otázka je pre nás, aby sme si odpovedali, nie je Boh väčším odborníkom na dušu človeka? Nie je to Boh, ktorý stvoril človeka? Nie je to Boh, ktorý pozná všetko, čo je v človeku? Nie je on väčším odborníkom? Takisto Okolo nás je mnoho vedcov. Nie sú to odborníci? Áno, sú to odborníci. Ale povedzme si, bratia a sestry, nie je Boh väčším odborníkom ako akýkoľvek vedec na tejto zemi. A viete, toto hovorím, bratia a sestry, nám veriacim. Samozrejme, ľudia, ktorí neveria v Boha, pre nich je ťažko pochopiť, že by Boh im mohol niečo radiť. Pre nich Božia rada nič neznamená. Ale my, ktorí veríme v Boha, musíme uznať, že Boh je najväčším odborníkom a že Jeho rada je najväčšia a najlepšia rada. A že Jeho rada je tá najlepšia, ktorú potrebujeme. A že Jeho rada je práve tá, ktorú by sme mali hľadať na prvom mieste. Bohužiaľ, nerobíme to tak, pretože sme si zvykli, alebo pretože si myslíme, že v mnohých veciach Boh nemá čo hovoriť do našich životov a potrebujeme odborníkov, ktorí k nám budú hovoriť. Ale mnohí tí odborníci sú bezbožníci. Teda nežijú s Bohom. A tu sme čítali, že ak chceš byť požehnaný, ak chceš prosperovať, ak chceš byť šťastný, nesmieš chodiť, alebo nemal by si chodiť. Nemal by som chodiť podľa rady takýchto ľudí. A Boh naozaj nás miluje a Boh chce, aby sme. a chce pre nás to najlepšie a to dobré. Viete, tí odborníci s ktorými sa mnohokrát radíme. Tí ľudia, ktorí nám mnohokrát radia, neradia nám preto, že nám chcú dobre. Jednoducho nám radia svoje myšlienky a mnohokrát ich vôbec nezaujíma, ako to dopadne. Ale Boh nám chce poradiť na dobre, pretože nás miluje. A skutočne je potrebné si uvedomiť, bratia a sestry, že nikdy nemôžeme nič stratiť, nikdy nemôžeme zlyhať, ak na prvom mieste budeme hľadať Božiu radu a ak budeme chodiť podľa Božej rady. A keď toto budeme robiť, tak potom... Nestane sa ani to, aby sme vstúpili na cestu hriešnikov. Potom sa nestane ani to, že by sme mali sedieť niekde na mieste, kde, kde žijú posmievači alebo kde žijú ľudia, ktorí e, pohrdajú inými ľuďmi. A preto potrebujeme chodiť podľa Božej rady. Potrebujeme hľadať Božiu radu na prvom mieste. A... Kde nájdeme tú Božiu radu pre svoj život? Odpovedou je druhý verš toho prvého žalmu. Ale má záľubu v zákone hospodinovom a o jeho zákone rozmýšľa dňom aj nocou. Čo je to zákon hospodinov? Zákon hospodinov to je Božie slovo a Božie slovo to je Božia rada. Božie slovo to je tá rada, podľa ktorej máme chodiť. To je niečo, čo nám ukazuje a zjavuje Božie cesty. Ako hovorí Žalm 103.7, svoje cesty dal spoznať Mojžišovi, Izraelitom svoje skutky. Svoje cesty, to znamená svoju vôľu. Radil Mojžišovi ako žiť, ako má Boží ľud žiť a svoje cesty dal spoznať a chcel, aby tieto cesty poznal celý Boží ľud. Bohužiaľ, Boží ľud sa rozhodol a bol ochotný možno poznať len Božie skutky, ale to nestačí. Mnoho ľudí pozná Božie skutky, ale Boh chce, aby sme poznali Božie cesty. To znamená, nielen vedeli, čo Boh urobil. Ale aj to, že Boh má nejakú vôľu, že Boh nám chce poradiť, ako máme žiť, a Boh chce, aby sme kráčali podľa jeho rady. A preto práve tí Izraelci, ktorí poznali len jeho skutky a nepoznali božie cesty, preto začali blúdiť a preto sa vydali na cestu bezbožníkov. A Boh sa na to hneval a hovorí Židom 3.10. Preto som sa rozhneval na toto pokolenie a povedal som, ústavične blúdia v srdci. Tí veru nepoznali moje cesty. Vidíte, títo ľudia možno poznali Božie skutky, vedeli, aký Boh je, mali Boží zákon. Boh sa im zjavil, Boh im hovoril Božie slovo. Boh im aj radil cez toto slovo, ale zjavil im aj svoje cesty, alebo chcel, aby poznali jeho cesty, ale oni ich nepoznali. To znamená, rozhodli sa, že nebudú jeho cesty nasledovať. A toto ich viedlo k tomu, že zabludili a išli na cestu hriešnikov. A Boh sa hneval. Ale nám Boh hovorí, my potrebujeme kráčať po Božej ceste. A ak chceme kráčať po Božej ceste, musíme poznať, čo je to Božia cesta. Musíme vedieť, aké sú Božie cesty. A preto potrebujeme poznať Božie slovo. A nielen ho poznať, preto potrebujeme toto slovo zachovávať. Preto potrebujeme kráčať po tých Božích cestách. Lebo je jedna vec vedieť, kade vedie cesta, ale druhá vec je aj kráčať tou cestou. A bratia a sestry, 1. Korintianom 2.16 hovorí, že my máme mysel Kristov. Viete, na čo mysel Pán Ježiš neustále? Neustále myslel na to, čo je vôľa Otcova. Ale nie len tak, že o tom rozímal a nechal si to pre seba. On myslel na to, čo je vôľa otcova, ale rovnako aj túto vôľu plnil. Rozhodol sa plniť túto vôľu. On hovoril, ja robím to, čo môj otec chce odo mňa, aby som robil. A my tiež, bratia a sestry, máme takúto myseľ. Máme myseľ Kristov. A preto v tejto mysli Kristovej bolo vždy túžba naplniť Božiu vôľu. Aj v nás má byť táto túžba. A ak chceme naplniť Božiu vôľu, preto musíme mať záľubu v Božom slove. A to slovo záľuba sa prekladá ako rozkoš ako túžba, ako žiadosť. To znamená, nie je to niečo, e, no, buď sa mi chce, alebo sa mi nechce. To je niečo, čo, čo ma tak veľmi tiahne, čo ma tak priťahuje a čo veľmi túžim potom. Takto by sme mali túžiť po Božom slove. Nie, že ja túžim potom, aby ku mne hovoril hocikto a hovorí ku mne celý deň mnoho veci a nakoniec sa rozhodnem, ak sa vôbec rozhodnem, Otvorí si Bibliu, možno ku mne prehovori aj Božie Slovo. Božie Slovo musí byť na prvom mieste. A nie na silu, nie preto, že musím, ale preto, že túžim potom. Tiahne ma to, páne, k Tvojemu Slovu. Mám túžbu v tom, keď si čítam Tvoje Slovo. Mám v tom rozkoš. Je to moja žiadosť čítať Tvoje Slovo, pretože v Tvojom Slove sú Tvoje rady. A jednoducho, toto sú myšlienky, ktoré sú vo mne, pretože mám myseľ Kristov. A keď budeme nie len čítať Božie slovo, ale budeme nad ním rozímať. To nám prinesie požehnanie. To z nás učiní tých, ktorí budú prosperovať. V starom zákone Boh hovorí Jozúovi tieto slova. Jozua 1.8. Nech sa táto kniha zákona nevzdiali od tvojich úst. Rozímaj však o nej vodne i v noci, aby si zachovával všetko, čo je napísané. Lebo vtedy sa ti zdarí cesta a budeš si počínať rozumne. Takže Boh hovorí Jozúovi, keď táto kniha zákona, to je Božie slovo, keď moje slovo bude stále pri tebe. Dokonca nielen, že ho budeš čítať, nielen, že budeš nad ním rozmýšľať, ale sa nevzdiali ani od tvojich úst. Budeš toto slovo hovoriť, budeš ho zachovávať, lebo to je to najdôležitejšie, keď budeš zachovávať toto slovo. To znamená tie rady, ktoré ja ti dávam v tomto slove, keď podľa nich pôjdeš. Nie podľa rady bezbožných ľudí, nie podľa rady tých, ktorí ti radia okolo, ktorí nepoznajú Boha, ale podľa mňa, podľa môjho slova, keď pôjdeš, tak vtedy tá tvoja cesta sa ti podarí. Vtedy si budeš počúvať rozumne. A to je to, čo sme čítali tam na začiatku. Ten blahoslavený človek, ten požehnaný človek, ten šťastný, ten radostný človek, ten čokoľvek bude robiť, podarí sa mu. A prečo sa mu to podarí? Pretože bude chodiť podľa Božej rady. A pretože bude prinášať mnoho ovocia. A to je ďalšia vec, ktorú tu čítame. Že ten požehnaný človek bude ako strom zasadený nad potokmi vody, ktorý dáva svoje ovocie svojim časom a ktorého list nevedne. To je, viete, prinášať ovocie je znak prosperity. Niesť ovocie znamená prosperovať. Keď niekto mal úrodu, keď je veľká úroda, to je prosperita. Z toho sa človek raduje. Vtedy je človek šťastný, keď má úrodu. A ak strom má niesť ovocie, musí ten strom byť dobrý. Lebo vieme, že zlý strom nemôže niesť dobré ovocie. Zlý strom možno ani žiadne ovocie nenesie. Ale dobrý strom nesie ovocie. A keď je strom dobrý, a na to, aby bol strom dobrý, potrebuje mať pevné korene. Ako sme tam čítali, strom bude zasadený, v tom rozšírenom preklade Amplify Bible, bude strom pevne zasadený. A nie hoci kde, ale pri zdroj vody nad potokmi, nad vodnými tokmi. To znamená, že bude zasadený kde? Že bude zasadený v Božom slove. Lebo Božie slovo je tou vodou. Božie slovo je tá živá voda. Božie slovo je tá voda, ktorá vyživuje korene toho stromu. A keď zostávame a keď zotrvávame, bratia a sestry, v Božom slove, tak toto slovo je ako voda, ktorá síti ten strom, napája ten strom a ten strom potom je dobrý a ten strom prináša ovocie a prináša mnoho ovocia. A tie listy to ktoromu nikdy neuvednú. Tie listy potom, ako sme tam čítali, nikdy nevyblednú. Budú stále zelené, stále čerstvé. A to obocie bude prichádzať pravidelne. Apoštol Ján v 3. liste, v 1. kapitole, v 2. verši, píše svojmu priateľovi tieto slova. Milovaný, prajem ti, aby sa ti vo všetkom darilo a bol si zdravý tak, ako sa darí tvoje duši. A opäť by som chcel tieto verše prečítať v preklade Amplified Bible, milovaný, modlím sa, aby si vo všetkom prosperoval a aby sa tvoje telo malo dobre presne tak, ako sa aj tvoja duša má dobre a prosperuje. Takže tu vidíme, že je to legitímna prozba, aby aj naše telo prosperovalo. Ale predovšetkým na prvom mieste Božia vôľa je, aby sme duchovne prosperovali. A tá duchovná prosperita potom sa vie odraziť aj v tej fyzickej prosperite nášho tela alebo nášho života. Ale tá duchovná prosperita je práve v tom, že nebudeme chodiť podľa rady bezbožných, že nebudeme stáť na ceste hriešnikov, že nebudeme sedieť na stolici posmievačov. V tom je duchovná prosperita. V tom, že budeme mať záľubu v Božom slove, že budeme rozímať nad Božím slovom. Den a noc budeme v tom Božom slove jednoducho bude nás zaujímať, bude nás tiahnuť toto Božie slovo. A celým svojim srdcom budeme túžiť potom aby sme poznali božiu voľu, aby sme poznali božiu radu, aby sme mohli poznať božie cesty a nasledovať božie cesty. A toto je duchovná prosperita. Ak duchovne prosperujeme, potom je to legitímna túžba, legitímna prozba, ako sa modlí Ján, tak nech aj to tvoje telo prosperuje. Nech naozaj si zdravý, nech sa ti vo všetkom darí, pretože aj duchovne prosperuješ. A toto je cesta, po ktorej Boh chce, aby sme kráčali. Boh chce, náš pán túži potom, aby sme boli požehnaní, aby sme boli šťastní, aby sme boli radosní. A toto je cesta, ako to dosiahnuť. Na druhej strane, opakom požehnania je prekliatie. Opakom toho byť šťastným je byť nešťastným. A tak prečítajme si ešte zvyšné verše tohoto prvého žalmu. Takže čítame 4. až 6. verš. Inak je to s bezbožníkmi. Tí sú ako plevy, ktoré odnáša vietor. Preto bezbožníci neobstoja pred súdom, ani hriešnici zhromaždení spravodlivých. Hospodin pozná cestu spravodlivých, no cesta bezbožníkov vedie do záhuby. Takže vidíme tu presný opak. Inak je to s bezbožníkmi. Tí nie sú ako strom zasadený pri mnohých vodách. Tí nie sú ako strom, ktorého liste nikdy nevedne. Tí nie sú ako strom, ktorý nesie ovocie. Naopak sú ako plevy, ktoré odnáša vietor. Títo ľudia neobstoja pred súdom, pred Božím súdom. Viete, mnohí ľudia obstoja pred ľudským súdom, ale to ešte neznamená, že obstoja pred Božím súdom. Bezbožník neobstojí. Ten, kto nechodí podľa Božej rady, kto nechodí podľa Božích ciest, neobstojí pred Božím súdom. A neobstojí ani v zhromaždení spravodlivých. Neobstojí pred Bohom tam, kde budú stať všetci spravodliví. Neobstojí tam. Naopak, cesta bezbožníkov vedie do záhuby. A tak Boh hovorí, že ja poznám cestu spravodlivých. On vie naozaj, kto je spravodlivý. Nepotrebujeme, aby ľudia o nás hovorili, že sme spravodliví. Ani nechodíme po ceste spravodlivosti preto, aby ma ľudia za to oslavovali. Aby ľudia hovorili, toto je spravodlivý človek. Toto je naozaj zbožný človek. Toto je človek, ktorý nasleduje... Božie zákony, ktorý nasleduje Božiu radu, ktorý chodí po Božích cestách. Nepotrebujeme, aby ľudia toto videli. Aj keď samozrejme, ak tak budeme robiť, bude to zjavné aj ľuďom a prinesie to požehnanie nielen nám, ale aj ľuďom. Ale to, čo je dôležité, mnohokrát budeme skrytí pred týmito ľuďmi. Mnohokrát budeme blázniví pred týmito ľuďmi v tomto svete. Mnohokrát sa budú čudovať, prečo nechceme počúvať rady tých, ktorí nám radia. Prečo nechceme počúvať rady takzvaných odborníkov. Pretože vieme, že toto sú ľudia, ktorí nežijú s Bohom. A my máme toho, kto nám radí. A to je náš Boh. A keď nám On radí, tak kráčame po Jeho ceste. A On pozná tých, ktorí kráčajú po Jeho ceste. A tak ja túžim potom, bratia a sestry, aby On nás Boh povedal, poznám vás. Vy ste tí, ktorí ste kráčali mojou cestou. Áno, poznám vás. Vy ste tí šťastní. Vy ste tí radosní. Vy ste tí požehnaní, tí nadmieru požehnaní ľudia, ktorí ste nechodili podľa rady bezbožníkov. Ktorí ste nestáli na ceste hriešnikov. Ktorí ste neboli tam, kde boli posmievači a pohrdači. Ktorí ste mali záľubu v mojom slove. Pre ktorých moje slovo nebolo len na poslednom mieste, alebo na nejakom vedľajšom mieste, ale na prvom mieste. Ktorí ste hľadali radu u mňa, v prvom rade u mňa. Ktorí ste prichádzali ku mne, aby ste sa radili so mnou o svojom živote. A ja som vám ukázal cestu, aby ste touto cestou išli. A ja vás poznám. A preto vstúpte do slávy svojho pána. Áno, to sú slova, ktoré chceme počuť. Keď budeme kráčať po Božích cestách, tak prídeme do Božej slávy. Naopak, ak niekto bude kráčať po ceste hriešnikov, tak vedzme, že táto cesta vedie do záhuby. A tak, bratia a sestry, verím, že aj keď máme tu nejakú výstrahu, my sme sa rozhodli, že chceme byť požehnaní. My sme sa rozhodli, že chceme byť šťastní, že chceme byť radosní. Chceme byť tí, ktorí prekvitajú. Chceme byť tí, ktorí prosperujú vo všetkom. A ak toto chceme, musíme skutočne žiť čistý a svetý život. Musíme kráčať po Božích cestách. Tie cesty Božie mnohokrát nie sú tak jednoduché, ako by sa nám zdalo. Mnohokrát tie cesty Božie práve vedú proti tým ľudským cestám. Ale my sa musíme rozhodnúť po akej ceste budeme kráčať. A ja verím, bratia a sestry, pretože teraz počúvame toto slovo. Na základe toho verím, že každý, kto počúva toto slovo, sa rozhodol kráčať po Božej ceste. A napriek tomu, že je to ťažké, Boh nám dáva zasľúbenie. Ja som s tebou, ja ťa neopustím. Neboj sa, neboj sa, ja som ti dal svojho ducha. Je to radca, ktorý ťa uvedie do každej pravdy. Ja viem, že sú veci mnohé, ktorým nerozumieš. Mnohokrát nevieš, čo sa deje okolo teba. Ale neboj sa, ja som s tebou. Môj duch, ktorý je v tebe, on ťa bude viesť. On je tým radcom, ktorý ti poradí všetko to, čo máš vedieť. Jeho radu počúvaj, na jeho slova daj, jeho nasleduj. Pretože keď sa necháme ním viesť, on nás dovedie až do výťazného konca tej svojej cesty. Takže, bratia a sestry, kráčajme smelo a odvážne po tej Božej ceste. Ten, ktorý nás vedie, je samotný pán a on nás dovedie až do cieľa. A moja túžba je, aby každý z nás sme kráčali tou cestou spravodlivosti, aby sme kráčali Božou cestou, aby sme chodili podľa Božej rady a toto nám zaručí víťazstvo a toto nám zaručí to, že všetci dôjdeme do cieľa. Amen. Modlíme sa spolu. Pane, ďakujeme Ti za Tvoje slovo, ktoré nám jasne a zretelne ukazuje, kto je podľa Teba Požehnaný človek. To je podľa teba šťastný a prosperujúci človek, pane. A ja ti ďakujem za to, že my sme sa rozhodli, pane, takýmito ľuďmi byť. A preto sme sa zriekli toho, aby sme počúvali rady bezbožných. Preto nechceme chodiť cestou hriešnikov. Preto nechceme sedieť na stolici posmievačov. Preto sme sa, pane, rozhodli, že v tvojom slove budeme mať záľubu. Že budeme mať záľubu v počúvaní toho, čo k nám hovoríš. Preto ti ďakujeme za tvojho ducha svetého, ktorý si nám dal. Ktorý nám toto slovo pripomína. Ktorý skrze toto slovo nám radí, ako máme žiť. Ktorý nás vedie a uvádza nás do každej Pravdy. Ďakujeme ti, Pane, že toto je pre nás požehnaním, Pane. Že môžeme naozaj byť ako stromom, ktorý je zasadený pri mnohých vodách, Pane. A práve to Tvoje Slovo je tou živou vodou pre nás. Ďakujeme ti, Pane, že môžeme niesť ovocie svojim časom, že naše listy nikdy nebudú vednúť a, Pane, že všetko to, čo budeme robiť, podarí sa nám. Áno, Pane, toto je Tvoje zasľúbenie pre tých, ktorí kráčajú po tvojich cestách, Pane. Ďakujem ti za to, že ak duchovne prosperujeme, môžeme očakávať, páne, tvoju milosť v tom, že aj fyzicky budeme prosperovať, páne. Že sa postaráš o naše telo, o našu dušu, aj o nášho ducha, páne. A tak ti ďakujem, páne. Ďakujem ti za Boží ľud, za každého, kto takto kráča, páne. A pomôž nám, aby sme vždy v tomto pevne stáli. Pretože naozaj okolo nás je veľké množstvo hlasov, ktoré sa nám snažia radiť. Aj dnes, páne, povstáva mnoho odborníkov, ktorí nás chcú viesť, ktorí chcú hovoriť do našich životov. Ale my, pane. Sa rozhodujeme počúvať len tvoju radu. Lebo len keď počúvame tvoju radu, len vtedy môžeme kráčať po tvojej ceste. Pretože cesta bezbožníkov vedie do záhuby, ale tvoja cesta, tá božia cesta, vedie do večného života. Amen.